dúfam, že sme sa tu všetci dobre zišli, že si to užijeme. A ďakujem tomuto môjmu kamarátovi Vojtechovi, že sa tiež zúčastnil. Potlesk. Na štedrý deň pozor daj, zvončeky zvonia, počúvaj. Tak ako za oblokom snežik padá, nech na tvoj stôl šťastie sadá. Prežij sviatok vianočný, plný slasti a radosti. Krásne. We stand as a snowflake fall behind the arch, but happiness fall on your table. With the Christmas holiday full of delight and joy. Snehová vločka, Snowflake, vianočný stromček, Christmas tree, vianočná guľa, Christmas ball, vianočné svetielka. Christmas light. Všetci vieme, kto nosí darček na Slovensku. Ježiško. Ale viete, kto nosí darčeky v Amerike? Santa Claus. Vianoce krásne sú a stromček žiaľ